V nasledujúcich minútach nám 4 ľudia porozprávajú príbehy svojich chorôb a následných vyliečení. Dozvieme sa, ako jeden manželský pár bojuje s cukrovkou a srdcovo-cievnym ochorením a môžete spoznať Zuzanu, ktorá podobne ako Katarína zvíťazila v boji s nádorom na pľúcach. Doktor András Šimegi s manželkou žijú pokojným dôchodcovským životom, ale každý deň sú nútení bojovať s problémom, ktorý sa dnes vyskytuje čoraz častejšie. Obaja trpia cukrovkou druhého typu už viac rokov. V decembri v roku 2010 to už bolo také vážne, že som si merala hladinu cukru v krvi 14 a lekár mi vtedy oznámil, že mi bude pravdepodobne nútený predpísať dávky inzulínu. Hogy valószínűleg szükséges fog válni az inzulin adagolás. És akkor én nagyon elkeseredtem, mivel hogy a párom évek óta inzulín. Veľmi ma to zarmútilo, pretože môj manžel berie inzulín už viac rokov a zamyslela som sa nad tým, ako by som sa tomu mohla vyhnúť. Bola som však bezradná, pretože napriek tomu, že som dietu dodržiavala, merala som si vždy vyššiu hladinu cukru. És akkor egyszer a televízió egyik adásában erről a gyógygomba... V tom čase som v televízii práve počula o výťažkoch z liečivých húb, kde jedna osoba rozprávala o tom, že mali tieto doplnky výživy veľmi dobrý vplyv na jej zdravie. És mondták, hogy körülbelül 2 hónap múlva fogom tapasztalni. Pomyslela som si, že ich vyskúšam, čo keď ozaj zaberú. Bolo mi povedané, že pocítim priaznivé účinky približne o 2 mesiace, ale ma veľmi prekvapilo, keď som si už po mesiaci merala nižšie hladiny cukru. A zlepšovali sa moje výsledky natoľko, že mi pani doktorka na kontrole v máji povedala, že nebude potrebné podávať mi inzulín, že radšej ešte počkáme, ako sa to vyvinie ďalej. Átállni, hanem meglátjuk, hogy hogyan lesz tovább. Nálam már vagy 8-10 éve U mňa sa prišlo na to, že mám cukrovku asi tak pred 8-10 rokmi. No zo začiatku som bral len tabletky. Až pred 4 rokmi som prešiel na inzulín. A žiaľ, dávky bolo potrebné vždy zvyšovať. A tak si už v poslednom čase pichám inzulín 3-krát denne v hodnote viac ako 30 jednotiek. Naponta 3-szor több mint 30 egységet kellett, hogy beadjak magamnak. Nakoľko sa zmenil váš život potom, ako ste si začali dávkovať inzulín každý deň? Hát ez a rendszeres cukormérés. No viete, to pravidelné meranie cukru a neustále kontrolovanie a tiež, keď sa človek kdekoľvek vyberie, vždy si musí brať so sebou merací prístroj aj inzulín. Takže som si dni musel tak naplánovať, aby som bol v tom čase, keď si ten cukor treba zmerať, bol doma. Alebo na takom mieste, kde si to viem zmerať a tiež aj podať inzulín, ak je treba. Cukorszintet, illetve inzulínt beadni, akkor otthon tartózkodjak, vagy olyan helyen, ahol erre képes vagyok. Pravdou je, že si to človek nerad meria niekde na ulici alebo podáva inzulín niekde na WC. A vôbec je nevhodné, ak človek niečo takéto vykonáva niekde na verejnom mieste. Tehát ilyen szempontból nagy életminőségváltás, hogyha valaki... Keď sa niekto stane diabetikom, potrebuje to veľkú zmenu životného štýlu a ešte väčšiu, keď prechádza z tabletiek na inzulín. Inzulínra. Amióta ezt a gombát szedem, az orvos által... Odkedy užívam výťažky z liečivých húb, stabilizovali sa mi hodnoty cukru po podaní dávok inzulínu predpísaných lekárom. Teraz si už určite nemusím pichať viac ako 100 jednotiek inzulínu. Predtým som si musel podávať 120 až 130 jednotiek. Táto hladina cukru v krvi bola u vás kolísavá? Hát korábban a gomba használat előtt jelentősen. No ešte predtým, ako som začal brať výťažky z húb, kolísala dosť výrazne. Musel som si zladiť svoje stravovanie s množstvom podaného inzulínu, čo som nedokázal vždy odhadnúť. Musím vlastne odhadnúť, koľko uhľohydrátov som zjedol a akú dávku inzulínu si musím pichnúť. Ale vďaka účinkom liečivých húb sa nemusím v stravovaní až natoľko kontrolovať. Aj psychicky a duševne sa cítim lepšie.
Užívanie výťažkov z liečivých húb má priaznivé účinky popri cukrovke aj pri neustále hroziacom vysokom krvnom tlaku. Krvný tlak sa u mňa tak výrazne zlepšil, že som takmer mohla prestať užívať lieky. Namiesto 3 tabliet denne užívam už len občas 1. Podľa mňa je to obrovský úspech. Sajnos Žiaľ, u mňa to nie je len problém s vysokým krvným tlakom, ale tiež zúženie koronárneho prietoku krvi a iné ochorenia. A napriek tomu, že som bral lieky, bol môj krvný tlak okolo 150 až 160. Hogy 150-160-at is mértek a vérnyomásomba, viszont amióta ezt a Odkedy však beriem výťažky z húb, upravilo sa to na hodnotu, ktorá je predpísaná u cukrovkárov, teda na 130/80. Értéket. Természetesen Samozrejme, predpísané lieky lekárom na znižovanie krvného tlaku stále beriem, no predtým som ani napriek tomu nemeral tieto hodnoty. Vždy to boli hodnoty nad 140/90. Gyógygombáknak átfogó hatásuk van. Tehát valóban tudják befolyásolni. Liečivé huby majú komplexný účinok, teda naozaj vedia ovplyvniť hladinu cholesterolu pozitívnym smerom, tiež sú schopné znížiť hladinu cukru v krvi. U niektorých pacientov sa zníži aj prvý deň užívania, u niektorých až po pol roku, takže musíme byť trpezliví, čo sa týka doby účinnosti liečivých húb. Najdôležitejšie však je, že sú schopné ovplyvniť všetky rizikové faktory, ktoré vedú k srdcovo-cievnym chorobám. To znamená, že ak je u niekoho nesprávna hladina cholesterolu, tlaku v krvi alebo cukru v krvi, v organizme môže vzniknúť zápal a následne spôsobuje ochorenia srdca a ciev, čo môže viesť k arteroskleróze. To je jedna stránka veci. Tá druhá je, že tie isté faktory ako vysoký krvný tlak, zvýšená hladina cukru a cholesterolu ničia schopnosť organizmu regenerovať sa. To znamená, že organizmus neustále produkuje v kostnej dreni kmeňové bunky, tzv. Cievno-regeneračné kmeňové bunky, ktoré napravia poškodenia srdca a ciev. Keď niekto začne užívať výťažky z húb, jednoducho začne cítiť, že sa má lepšie. Zlepšuje sa jeho celkový duševný stav, tiež sa zlepšuje jeho regenerácia. A toto je ten najdôležitejší účinok výťažkov z liečivých húb, okrem tej skutočnosti, že regulujú hladinu cukru v krvi, cholesterolu a tlaku krvi. Doktor András Sümegi má žiaľ viacero ochorení, kvôli ktorým je odkázaný na liečbu medikamentmi. Nakoľko užívanie liečivých húb malo u neho priaznivý vplyv pri liečbe cukrovky, rozhodol sa, že aj pri ďalších 2 ochoreniach vyskúša tieto doplnky výživy. Prostata problémáim is vannak, és hát ezek is már vagy 5, 6 vagy 7 éve. Mám tiež problémy s prostatou, ktoré sa objavujú už takých 5, 6, 7 rokov, možno aj dlhšie. S prvou mi postačil liek, ktorý mi predpísal urológ. Neskôr som začal pociťovať, že sa môj stav stále zhoršuje, ale nevedeli mi predpísať už ďalšie lieky. Teda nič lepšie ani silnejšie. Nem nagyon tudtak több erősebb vagy jobb gyógyszert felírni, illetve én annyi. A je pravdou, že beriem veľmi veľa liekov na veľmi veľa ochorení. A sám som mal strach brať už ďalšie lieky. Pretože vedľajšie účinky liekov sa neukážu teraz, ale kto vie, kedy v budúcnosti. Rozhodol som sa, že popri užívaní lieku na prostatu začnem užívať aj výťažky z liečivých húb, ktoré priaznivo pôsobia na prostatu a u mňa aj zabrali. Odvtedy mám menej problémov s prostatou. Problémám van, mint azelőtt volt. Mindezek mellett én nem is tudom, 22-23 éves koromban. Popri tom všetkom, ja ani neviem, od 22 alebo 23 rokov mám aj alergiu na peľ z kvetov. Z tejto alergie sa vyvinula astma a pred niekoľkými rokmi som mal už aj záchvaty astmy. Ekkor gondoltam, hogy erre is valamilyen egyéb módot találok, és
Pomyslel som si, že aj na toto ochorenie treba nájsť nejakú alternatívu. Keď som videl v letáku, že výťažky z liečivých húb existujú aj na alergické ochorenia, vyskúšal som ich popri užívaní liekov a mal som veľmi dobré výsledky, pričom keď som bral len predpísané lieky, môj zdravotný stav nebol dobrý. Míg korábban a gyógyszerek, előírt gyógyszeradagok ellenére is nagyon rossz állapotban voltam. Mi rendszeresen járunk a Balatonra. Pravidelne chodíme k Balatónu a tam bolo môjmu manželovi vždy zle kvôli tejto alergii, takže toto je veľmi veľké zlepšenie. Už v auguste dobre znášal alergiu na ambróziu palinolistu, takže nám to uľahčilo pobyt. A többiek pedig mondjuk abban lehetne megfogalmazni, hogy mivel az egész... Ostatné by som zhrnula asi tak, že nakoľko má človek celkový duševný stav lepší, pretože výsledky máme priaznivejšie, aj v každodennom živote máme viac energie a nemusíme sa natoľko obmedzovať v práci ako predtým. Toto sú také obrovské zmeny, ktoré prevyšujú všetky moje očakávania. Ez minden reményemen felülmutató. Vaše okolie si tiež všimlo tieto zmeny? Áno, samozrejme. Naše deti sú veľmi rady. Máme dospelé deti, vnúčatá a všetci sa veľmi tešia, že sa ich starí rodičia majú dobre. Hlavnou postavou ďalšieho príbehu je Lajošný Kováč. Veľký význam v tom, že Zuzana zvíťazila nad smrteľnou chorobou, mal jej boj a jej túžba veľmi žiť. O najťažšom období svojho života nám rozpráva s veľkou úprimnosťou. Teraz nasleduje príbeh jedného ozaj zázračného uzdravenia. Išla som na jedno kontrolné vyšetrenie a tam zistili, že mám niečo na pľúcach. Začali ma vyšetrovať a ukázalo sa, že ide o zhubný nádor. Takže na jednom rutinnom vyšetrení sa zistilo, že máte nádor. Áno, vraj mi treba odobrať vzorku, aby sa zistilo, či je to naozaj zhubný nádor, alebo len niečo iné. Ale nemali ste žiadne príznaky, keď sa tak pozriete späť, že tam mohlo niečo byť? Nič. V mojom živote sa nič nezmenilo. Takisto som sa stravovala aj pracovala. Zuzanu vtedy operovali a následne dostávala dávky chemoterapie. Aký veľký bol ten nádor? Mal priemer približne 4 cm. Metastázy? A vtedy som metastázy ešte nemala. Zuzana znášala chemoterapiu zle a neskôr sa ukázalo, že to žiaľ nemalo dobrý vplyv ani na jej celkový stav. Na jednom augustovom kontrolnom vyšetrení dostala znovu zlé správy. 5. augusta mi objavili ešte jeden väčší nádor. Metastázy na lymfatických uzlinách a menší nádor na mieste, kde ma operovali. Keď som išla na vyšetrenie, cítila som sa veľmi dobre. Nič mi nebolo, až na to, že od chemoterapie nemám vlasy. Naozaj som tam šla s dobrým pocitom a keď som dostala výsledky, bola som šokovaná, že jeden nádor mi odstránili, ale je tam ešte jeden väčší. Veď ma neustále rentgenovali. A vždy mi vraveli, že tam nič nie je. Keď ste sa dozvedeli tieto výsledky, čo nasledovalo? Aké liečenie vám odporúčili? Čo nasledovalo potom? No, vraveli mi, že liekmi sa to nedá. Môžeme skúsiť ožarovanie, ale tiež mi lekár povedal, že je to pravdepodobné, že ten nádor sa len vysmeje ožarovaniu. Ako keby ani nič zlé nedostal, pretože ožarovaním sa všetko naokolo spáli, ale on si bude rásť ďalej. Takže som bola len párkrát na ožarovaní. Dostali ste teda ožarovanie. To malo aké výsledky? Vôbec žiadne. Tam ani na nič nepozerali. Len ja som sa veľmi bála smrti. Úprimne vám musím povedať, bola som ochotná vyskúšať všetko. Chcela som aj výťažky z húb, chcela som aj lekárskú starostlivosť. Lekár mi však výťažky z liečivých húb neodporúčal. Potom povedal, že nech ich vyskúšam. Lekári to prakticky vzdali. Takto jednoznačne to ani nevyslovia. To povedali skôr rodinným príslušníkom. Mne nie. Pretože ja som veľmi verila, že sa uzdravím. Že výjdem z toho celého ako víťaz a tak sa aj stalo.
Pacientka v tom čase začala užívať výťažky z liečivých húb. V priebehu 6 týždňov sa nádor zo 4 cm zmenšil na centimetrový. Ale to mi nikdy nechcel uveriť. A ten lekár už vôbec niektorý mi vravel, že mi zostávajú 3-4 mesiace života. Ale tiež podotkol, aby som robila naďalej to, čo doteraz. Spomenuli ste už viackrát výťažky z húb. Ako ste sa k ním dostali a prečo ste ich začali užívať? Náhodou som to zazrela v televízii a tam práve rozprával jeden takisto veľmi vážne chorý človek, ako som bola ja, že ich tiež užíval a vyzdravel. Ja som vtedy začala dúfať, že snáď ešte mám toľko času, že keď ich začnem brať a budem ich brať pravidelne, tak sa aj ja vyliečím. Tak sa k tomu nesmieme postaviť, že v to ani len neveríme. Ja som verila, že sa vyliečím a tu je výsledok. A ako spomenula ona, výsledok je ohromujúci. Úplne zmizol. Takže terajšie výsledky už ukazujú, že nádor neexistuje. Absolútne. Žiadne metastázy. Žiadne. Čo povedali lekári, keď uvideli tieto výsledky? Tento výsledok? Že všetko zmizlo. Čo na to vedeli povedať? No, oni povedali, že je to zázrak. Že sa stal zázrak. Že oni nevedia, od čoho zmizol, ale že mám robiť všetko tak, ako som robila doteraz. To za to podotkli. Vraveli ste im, že užívate výťažky z liečivých húb? Napokon som priznala, že áno. A čo na to povedali? Že keď tomu verím, vravel on, tak nech to kľudne beriem. Ale vraj nech robím všetko presne tak, ako doteraz, lebo že oni naozaj nevedia, od čoho to zmizlo. Podľa rozprávania Zuzany výťažky z liečivých húb nemali vplyv len pri liečení nádorov, u nej mali priaznivé účinky aj pri iných ochoreniach. 15 rokov som mala cystu na pravej obličke. A nie malú, aj tá zmizla. Zmizla úplne. Chceli ma už operovať, pretože zaberala toľko miesta, že už pre obličku takmer žiadne nezostalo. Ale nesúhlasila som s operáciou. Zmizla. Zmizla a mala som zdúrené aj uzliny. Aj tie mám teraz v poriadku. V tenkom čreve som mala niečo ako polipy. Mala som s tým ísť na kontrolu, ale už nemusím, lebo tam nič nie je. Zmizlo to. Takže polipy úplne zmizli. Zmizli. Všetko zmizlo, čo bolo vo mne už viac desiatok rokov. A nakoniec jedna dobrá rada pre tých, ktorí trpia podobnými syndrómami. Keď začujeme diagnózu, že máme zhubný nádor, nesmieme sa uzavrieť do seba. Musíme sa otvoriť. Otvoriť sa v tom zmysle, že sa chcem uzdraviť a urobím preto všetko. Kto vzdá, ten nemá šancu a vzdať sa nesmieme. Ešte predtým, ako sa Gábora Vargu spýtame na nádor pľúc a na účinky výťažkov z liečivých húb, pripomeňme si jeden príbeh podobný k Zuzaninmu. Doktor Katalin Szabó diagnostizovali rakovinu pľúc malých buniek. V januári 2009 mi diagnostikovali rakovinu pľúc malých buniek. Nádory mali veľkosť 12 cm a 5,5 cm a viac ďalších roztrúsených o veľkosti 10-23 mm. Lekár ma informoval o tom, že mám nevyliečiteľnú chorobu, že zomriem. Diskrétne povedal môjmu synovi, že mi zostávajú 2 mesiace života. Po diagnóze začala liečba. Vplyvom chemoterapie bol nádor už v marci zmenšený na 5,5 cm. Zdúreniny na krku zmizli a nenašli sa žiadne ďalšie nádory. Neskôr v máji po 6. chemoterapii som mala 1,5 cm a 1 2 cm nádor. V auguste som šla na kontrolu a zistilo sa, že narástol na 5,5 cm po 3-mesačnej prestávke. Takže 4 roka predtým bol menší. Áno, 1,5 cm a 2 cm boli 2 a v auguste po 3 mesiacoch bez chemoterapie narástol na 5,5 cm.
5,5 centire nőtt. Vtedy som začala znovu chodiť na chemoterapiu do Debrecínu. Medzi tým som nadobudla informácie o prípravkoch s výťažkou z liečivých húb, objednala som si ich a v októbri a novembri som ich brala. Ich účinok sa u mňa prejavil tak, že som cítila, ako sa mi organizmus posilnil. Cítila som čulosť a zo dňa na deň som cítila, že mám viac sily. Začala som priberať a vyšetrenie CT v decembri ukázalo, že nádor úplne zmizol. Súvislosť medzi plúcnym nádorom a liečivými hubami je už dávno známy. V Japonsku v jednom klinickom teste zistili, že výťažok z huby trsovnice lupeňovitej zlepšuje kvalitu života alebo spôsobuje zmenšenie nádoru približne so 62% pravdepodobnosťou. Na čo by som však chcel poukázať je to, že je veľmi často zanedbaná snaha o zlepšenie kvality života u pacientov, ktorí prežili. V Maďarsku je pomerne menej ľudí, ktorí toto ochorenie prežijú, ako je priemer vo svete alebo v Európskej únii. Keď znížime vedľajšie účinky terapii, tak môžeme zlepšiť aj tento priemer a tiež aj kvalitu života u pacientov. Výťažky z liečivých húb sú známe tým, že vedia podstatne znížiť vedľajšie účinky terapii. Vo februári 2010 dostala Katalín znova zlú správu. Našli v jej pľúcach 11 mm nádor. Tento 11 mm nádor sa teraz zmenšil na 9 mm. V júli idem na CT vyšetrenie. Vtedy vedia zistiť lekári, ako reagoval organizmus na chemoterapie. És 10 kilót híztam, erősnek érzem magam. 10 kilogramov som pribrala, cítim sa byť opäť silná. Necítila som žiadnu nevoľnosť ako predtým, ale teraz sa cítim byť bez príznakov. Cítim sa pri sile.